Doma vám robia radosť ratolesti, vlastne deti, tak aký ste otec? Ako by ste sa charakterizovali? Ste prísny? Mäkký. Mäkký až moc mäkký. Také to je, že moje deti vedia, že hlavne mali Kristiánku, ktorý je najmenší, on vie, že so mnou môže zamávať to. Stačí dať pusu, pohľadkať, polúbiť a poprosiť pekne, usmiať sa. Ja som mám také mäkké srdiečko. A pôjdu vo vašich šlapajách alebo inou cestou? Malý Kristianko vyrastá takisto, ako ja som vyrastal v boxerskej rodinke, tak on žije boxom, chodíva na tréning. Mám takú skupinu Kid Junior, ktorí sú deti od 5 rokov, tak on tam je kapitánom a on žije boxom. Či z neho bude boxerista, to neviem. Tak zatiaľ ho to baví, my ho určite neutíme na tie tréningy, keď tam chce ísť, tak tam ide. A dcera? Cerka nie, cerka krásne maluje a to nechcem, aby mala taký nos, jak ja. To zase nie. A nebojte sa, že čo nabonzovala, tak to do televízie mali na vás? On nám to nechce povedať, to je to najhoršie, ona to nechce povedať. Už sme sa toľko pýtali, už som slúbil aj hračky, aj veľa sladkostí a všetko, ale neviem sa ho podplatiť a nechce to povedať, lebo že oni si na to podali ruku a že to sa nepatrí, že potom prezadiť. Tak čakáme.